Takže teraz sa vrátime opäť do tejto rozprávkovej mapy. A v rozprávkovej mape už máme vložené aj príkazy. Tieto príkazy my už sme vlastne predkreslili, lebo túto metodiku sme testovali už s deťmi. Sami vidíte, že tie príkazy nie sú nejako veľmi dôsledne nakreslené a kreslili ich samotné deti. Každý príkaz by mal mať tvar nejakého štvorčeka, alebo skladá sa z takých štvorčekov. Odporúčame na to používať buď originál ozobot fixky, alebo hociaké iné fixky s farebným, ale skoseným hrotom. Takže na tým sa im lepšie tie štvorčeky kreslia. Štvorček by mal mať tak 0,5 cm x 0,5 cm, takže toto chce trošku zručnosti a vlastne deti môžu s týmito príkazmi trošku experimentovať, kým sa ich naučia používať. Takže zatiaľ nás bude zaujímať príkaz modrá, červená. No a pomocou tohto príkazu deti to nevedia, ešte sme im nič nepovedali o príkazoch, ale my vieme, že ak ho tam dokreslíme, tak donútime draka otočiť sa. Tým pádom môžeme povedať, že drak lieta okolo lesa. Takže chvíľočku, kým drak prejde. Áno. Toto sa môže stať, ja tu nejdem premazávať to video. Občas sa môže stať, že ozobot zle načíta alebo zle prečíta príkaz, takže aj na to treba deti pripraviť. A teraz sme pekne videli, že už to prečítal správne, drak sa otočil a bude opisovať ten kruh dookola. Takže vlastne my si môžeme povedať a tú rozprávku môžeme začať rozprávať s tým, že tento hrozitánsky drak lieta okolo lesa, v ktorom má vybudovanú svoju skrýšu. No a túži si do tej skrýše uväzniť svoju princeznú, aby ju mal len pre seba. Môžeme to ešte aj trošku humoru do toho dať, aby mu prala, varila, žehlila a spievala uspávanky. Takže aj takýmto spôsobom to môžeme motivovať. No a zatiaľ sme teda deťom ukázali, že prvý príkaz, ktorý sme sa naučili, môžeme ho kľudne pomenovať modrá, červená, prinúti draka otočiť sa a chodiť dookola lesa. Ak by sme to robili už aj so staršími žiakmi, tak kľudne na tomto príklade môžeme demonštrovať cyklus, lebo vďaka dvom proti sebe umiestneným príkazom sme draka zacyklili a vlastne kým mu vydrží batéria, tak nám v tomto cykle bude fungovať. Ešte sa zmienim k týmto mapám. Ja v metodike prikladám mapu, ktorá je pripravená, je vyrobená v grafickom softvéri, takže je úplne presná, sú tam naznačené aj miesta pre vkreslenie príkazov, ale sami vidíte, ja som si to trošku sťažil, že ja som si tie mapy nakreslil len tak voľnou rukou, aby ste videli, že ten ozobot nie je nejako citlivý na toto a že on dokáže fungovať vlastne aj v prostredí, kde naozaj tie príkazy a čiary kreslíme len voľnou rukou, takže je to pomerne spoľahlivá technológia.